V Žilinskom sade Studničky sa piatok konala pietna spomienka pri pamätníku príslušníkov vojenských táborov nútených prác a pomocných technických práporov. Pomocné technické prápory alebo vojenské tábory nútených prác boli pracovné útvary Československej armády v rokoch 1950 až 1954. Tábory mali slúžiť na prevýchovu politicky nežiadúcich osôb. Ja keď som nastúpil na jeseň v 50. roku do Komárna, do Komárňanskej pevnosti, tak som si myslel, že som bol ako na prezenčnej službe, keď som nastúpil, že budem ženista. Hej. No ale hneď prvý deň som zistil, že som v nejakom čudnom spoločenstve. Prevažná časť mužov ťažko pracovala na stavbách a v baniach až do vyčerpania síl. No tak nás nasadili potom na rozličné staveniska, do kamenolomov a do baní. Tie bane boli najhoršie. Súčasťou pietnej spomienky bolo aj slávnostné udelenie pamätných medailí ministra obrany Slovenskej republiky priamym účastníkom týchto táborov. Pamätník na počesť vojenských táborov zobrazuje názvy miest, v ktorých boli tieto tábory a cez ktoré prešlo viac ako 60 000 osôb. Vidím proste, že tieto veci je nutné pripomínať. Those who fail to know the past are doomed to repeat it. Tí, ktorí nepoznajú minulosť, sú odsúdení, aby ju zopakovali. Čiže my sa z toho môžeme ako poučiť.